Takže, ahojte Vaskrugandi. Váš išlo je londýnsky Vaskrugand. A dneska večer mám pre vás takú krátku upútavku. Pretože v nedeľu pre vás chystám video o ďalšej londýnskej legende, hudobnej samozrejme, ešte stále žijúcej legende, a to konkrétne o spevákovi Seal, Seal. Určite starší Vaskrugandi poznajú túto legendu hudobnú, tak si túto hudobnú legendu trošku prejdeme tak okrajovo a pôjdeme do Paddingtonu, vlastne St. Mary's Hospital, pretože on sa tam narodil, tento spevák, a pôjdeme takisto aj na Charles Studios, kde táto legenda nahrávala svoje hity a v 90. rokoch. Takže rozhodne sa ma na čo tešiť, si myslím, a užijeme si to spolu určite. Takže v nedeľu bude Seal, legenda londýnska, a v najbližších dňoch si takisto rozoberieme aj spevačku Adele. Takže rozhodne sa máte na čo tešiť. Ja sám sa na to teším, pretože to bude bomba. A ukážeme si dneska samozrejme aj mesiac. Výhľad na mesiac dnes večer. Tak to skúsime. Ideme na to. Paráda. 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 Takže. Hervosky. A vidím sa v nedeľu pri tejto bombe. Fakt nádherný mesiac dnes večer, čo poviete, Vaskrugandi. Majte sa krásne.